Čo sa týka tých developerov, oni teraz stavajú, nestávajú, alebo sú nové domy a byty v ponuke? No nestávajú. To zase malo kupujúci si uvedomuje, že ten developer nemôže ísť nejak extra s cenou dole, pretože zober, že keď pred rokom začal stavať, boli vysoké ceny. My poznáme jeden projekt, ktorý pred rokom začal rezervovať svoje nehnuteľnosti, ale nevedel koncovú cenu. Dával rezervácie, že zaplať 5 000 eur a my ti oznámime do roka cenu. No vážne, nevedel to proste normálne naceniť, lebo keď si pamätáš pred rokom, pred dvomi, tak rýchlo stúpali ceny materiálov, že proste sa to nedalo. Ale bol veľmi férový v tom, že ak s tým nebudeš súhlasiť, my ti vrátime rezervačku a nič sa nedeje. V tom momente tým pádom nejakých 2/3 ľudí odskočilo. Si zober, že tomu developerovi dvihli úrokové sadzby banky, lebo išli hore. On tam nemá kde znižovať tú cenu, pretože mu náklady ešte stúpajú vďaka financovaniu.